V tomto vydaní noviniek sociálnej poisťovne budete počuť: zvyšujeme dôchodky pracujúcim dôchodcom, počas sviatkov vyplatíme penzie v posunutých termínoch, všeobecný vymeriavací základ za minulý rok je známy, zvyšujeme niektoré úrazové dávky, o PDA 1 bude možné požiadať už len elektronicky. Tradičný prehľad toho najpodstatnejšieho z kuchyne poskytovateľa sociálneho poistenia na Slovensku je pripravený, a to aj niekoľko dní pred sviatkami jary. Srdečné pozdraví vám posiela Martin Kontúr. Ak ste minulý rok pracovali a váš zamestnávateľ za vás platil odvody do sociálnej poisťovne, v týchto dňoch vám zvyšujeme váš starobný dôchodok práve za toto odpracované obdobie roka 2025. Teda váš starobný dôchodok sme prerátali a začneme ho vyplácať od apríla v novej výške. K tomu vám ešte doplatíme toto zvýšenie od 1. januára 2026 až po dátum aprílovej výplaty. Zároveň vám o tom pošleme rozhodnutie, teda list, v ktorom dostanete informáciu, prečo a o koľko sme vašu penziu zvýšili. Táto pravidelná každoročná zmena sa týka takmer 156 000 pracujúcich starobných dôchodcov. Dodám, že priemerné zvýšenie sa pohybuje na úrovni 6,59 €, priemerný doplatok 22,21 €. Vaše zvýšenie tak závisí od toho, koľko ste zarobili a ako dlho ste v minulom roku pracovali. Priemerne to bolo 9 mesiacov. Počas veľkonočného víkendu vyplatíme dôchodky v posunutých termínoch. Ak máte výplatný termín stanovený na 4. alebo 6. v mesiaci a penziu vám posielame poštou v hotovosti, táto zmena sa týka práve vás. Dôchodok s termínom výplaty 4. apríla už bude k dispozícii na pošte vo štvrtok 2. apríla. Veľkonočné penzie s výplatou v pondelok 6. apríla vyplatíme v hotovosti v útorok 7. apríla. Ak vám posielame dôchodok na účet, doručíme vám ho v ten deň, ako ste zvyknutí. Ak poberáte dôchodok zo Slovenska a žijete mimo európskeho hospodárskeho priestoru, nezabudnite na povinnosť doručiť nám tzv. Potvrdenie o žití, a to najneskôr do stredy 15. apríla tohto roka. Zabezpečíte si tak kontinuálnu výplatu vašej slovenskej penzie bez omeškania, keďže do týchto krajín zasielame dôchodky spätne. Ideálnou cestou je použiť predvyplnené tlačivo s čiarovým kódom, ktoré sme vám poslali na prelome rokov spolu s rozhodnutím o valorizácii 2026. Viac informácií a dôležité linky nájdete v popise epizódy. Ďakujem, že počúvate podcasty sociálnej poisťovne. Ak nám chcete pomôcť, aby sa tieto informácie dostali včas aj k vašim priateľom a kolegom, ideálna cesta je zdieľajte ho a odporúčte všade tam, kde sa to len dá. Ideálne na vašich sociálnych sieťach. V mene svojom aj v mene našich kolegov vám ďakujem. Všeobecný vymeriavací základ za rok 2025 je stanovený na 19 440 € a ide teda o 12-násobok priemernej mesačnej mzdy. Táto hodnota je kľúčová pre určenie minimálneho a maximálneho poistného, ktoré budú zamestnanci, zamestnávateľia a samostatne zárobkovo činné osoby platiť v roku 2027. Zároveň slúži na výpočet dôchodkových, nemocenských, úrazových a ďalších dávok, ako aj vymeriavacieho základu poistencov štátu. Hodnota bodu pre výpočet úrazovej dávky, konkrétne ide o náhradu za bolesť a sťaženie spoločenského uplatnenia, sa v tomto roku zvýšila o necelé 2 € na 32,40 €. Predstavuje tak 2% z priemernej mesačnej mzdy v hospodárstve Slovenskej republiky za minulý rok, teda z 1620 €. Od začiatku tohto roka sme už vyplatili viac ako 1051 týchto dávok, a to v priemernej výške 2096,19 €. Poistenci v týchto dňoch dostávajú svoje výpisy z druhého piliera od svojich dôchodkových správcovských spoločností. Ak ste ho zatiaľ nedostali a máte dilemu, v ktorej tzv. DSS-ke máte svoj druhý pilier, viete to zistiť aj vo vašom elektronickom účte poistenca a tiež v aplikácii Sociálna poisťovňa. Odpovede na ďalšie otázky k výpisom z druhého piliera za agendu sociálnej poisťovne nájdete na našom webe. Dostanete sa k ním cez linku v popise tejto epizódy. Doplním, že na konci februára si v
druhom pilieri sporilo 2 065 510 klientov. Ak pracujete alebo ste pracovali na Slovensku a v Česku a potrebujete sa poradiť o vašej budúcej penzii z oboch krajín na jednom mieste, budete mať šancu už v stredu 22. apríla v Liptovskom Mikuláši. Poradenský deň o dôchodkoch pripravujeme spolu s kolegami z Českej správy sociálneho zabezpečenia a využiť ho môžete bezplatne. Keďže každoročný záujem býva vysoký, odporúčame vám rezervovať si vaše miesto v predstihu. Kde a ako tak máte urobiť, sa dozviete na našom webe. Priama linka je v popise tejto časti podcastu. Pripomíname zamestnávateľom, že od 1. júla tohto roka budú povinní podávať žiadosti o PDA 1 v oblasti uplatniteľnej legislatívy výlučne elektronicky, a to prostredníctvom svojej elektronickej schránky. Žiadosti bude potrebné podať vyplnením príslušného elektronického formulára prostredníctvom portálu elektronických služieb sociálnej poisťovne. Už dnes elektronickú formu podávania žiadostí využíva približne tretina zamestnávateľov, ktorí svojich zamestnancov vysielajú na výkon činnosti do zahraničia. Aj v mene sociálnej poisťovne vám želám pohodové prežitie veľkonočných sviatkov. Na Zelený štvrtok máme otvorené do 12. V piatok aj v pondelok sviatkujeme a potom následne po Veľkej noci sme vám k dispozícii od utorka v 8 ráno štandardne. Z ústredia sociálnej poisťovne všetko dobré praje Martin Kontúr.